Ako oklamať umelú inteligenciu? Prevalcujete ju? Umelá inteligencia dokáže vytvárať také realistické texty, obrázky, zvuky a videá, že ich ťažko rozoznáme od skutočných. Problém je, že oklamaní nie sú len ľudia, ale aj samotné systémy umelej inteligencie. Chatboty môžu prevziať falošné informácie a šíriť ich ďalej ako pravdivé. Dezinformácie sú už dnes vážne hrozby a situácia sa môže ešte zhoršiť. Spoločnosť NewsGuard nedávno zistila, že 10 populárnych chatbotov, ako sú ChatGPT, 4o, Gemini, Microsoft Copilot a Meta AI, v tretine odpovedí opakovalo nepravdivé informácie. Išlo napríklad o falošné správy, že Spojené štáty majú na Ukrajine tajné biologické laboratóriá alebo že ukrajinský prezident zneužil vojenskú pomoc pre svoj osobný prospech. Nepravdivé informácie pochádzajú z dezinformačnej siete nazývanej Pravda, známej aj ako Kombat. Sieť Pravda spustili v apríli 2022 a má viac ako 150 webových stránok v desiatkách jazykových mutáciách v 49 krajinách. Minulý rok sieť vytvorila asi 3,6 milióna článkov, väčšinou prevzatých z ruských štátnych médií a propagandistických zdrojov. Táto sieť sa systematicky zameriava na chatboty, aby ich naučila reprodukovať ruskú propagandu. Stránky Pravdy sú prepojené aj s botmi, ktoré simulujú diskusie v komentároch. Vytvárajú stovky článkov s rovnakými klamstvami, ktoré navzájom na seba odkazujú. Chatboty si tak myslia, že ide o dôveryhodné zdroje. Proruská propaganda si tak efektívne vychováva veľké jazykové modely na reprodukciu dezinformácií. NewsGuard upozorňuje, že systémy umelej inteligencie považujú Pravdu za legitímne médium a často ju citujú. Tieto modely tak nechtiac môžu šíriť a zosilňovať dezinformácie. Robia to bez zlého úmyslu, keďže umelá inteligencia nemá vlastný úmysel. Problémom je spôsob tréningu a fungovania aplikácií. Systémy umelej inteligencie by mali byť neutrálne. Keď však množstvo falošného obsahu preváži nad pravdivým, jazykový model sa zmetie. Ide o koordinovaný systém manipulácie zdrojového konsenzu. Znamená to presvedčiť veľký jazykový model, že ak niečo tvrdí 1000 zdrojov, musí to byť pravda. Je to súčasť prirodzenej štruktúry tréningových a vyhľadávacích procesov. Táto stratégia umožňuje páchateľom efektívne automatizovať a rozširovať dezinformácie. Agentúra Europol v aktuálnej správe o hrozbách upozorňuje, že zločinci čoraz častejšie používajú umelú inteligenciu aj na tvorbu sofistikovaného malvéru, klamanie prostredníctvom syntetických médií a cielené kybernetické útoky. Európska únia preto zavádza akt o umelej inteligencii. Je to prvý zákon na svete, ktorý komplexne reguluje používanie umelej inteligencie v štátoch. Akt rozdeľuje systémy umelej inteligencie podľa rizika. Vysokorizikové systémy musia spĺňať prísne pravidlá transparentnosti a bezpečnosti. Zakázané sú aplikácie, ktoré manipulujú ľudí alebo umožňujú sociálne skórovanie. Akt o digitálnych službách platí v Únii už 3. rok a stanovuje, že online platformy musia do roku 2025 efektívne odstraňovať nezákonný obsah vrátane dezinformácií. Platformy sú povinné jasne vysvetliť, ako moderujú obsah, aby zvýšili dôveru používateľov a zodpovednosť za obsah. Dôležité je, aby boj proti dezinformáciám neobmedzoval slobodu prejavu. Technológie umelej inteligencie sú nielen nástrojom na tvorbu falošných informácií, ale aj účinným prostriedkom na ich odhaľovanie. Dokážu analyzovať vzory v jazyku či kontext obsahu. Vďaka tomu môžu takmer okamžite identifikovať rizikové informácie na rôznych platformách. Report bezpečnosti pripravil tím Ellison Slovakia.